Dneska tam máme ochutnávku týchto vecí. Citronátek, Cheetosky. Cheetosky si dáme. Cheetosky. Sú takéto lupienečky. Mám kakaovú snúžku. Takto kolu americkú. Dobrá je americká kolo, teda čínska kolo. Dobrá. Dobrá, potom máme žela, to nebudeme ukážem ešte raz. Tak to iba napíšte si, či to nachádza sa to. Budete musieť ísť na Zochovu. Pôjdete hore na Zámocku a tady hore. Takéto Cheetosky. Dobre, majte sa, čau.